prestala chodiť. Už nemohla chodiť, len tak na kolenách, vieš, tak po kolenách. Už sme zastrelili 80 litrov masti bolo s nej. Prase. Tak je hodný, Rinko, nedaj. Tak je hodný. Tak je hodný. Malo mast všade. Všade. Úplne. To maso bolo prerastené. Tak je hodný. Tak je hodný, tak je hodný. Ohlasuj, tak je hodný. Tak je hodný. Tak je. Tak je hodný, Rinko, tak je hodný. Tak je hodný. Tak je hodný. Pohľadaj, Maško. Tak je hodný. Tak je hodný. Tak je hodný.